Povedal vám zubár, že by ste si mali dať vytrhnúť 8, no máte strach, lebo všetci blízky to vždy opisovali ako nočnú moru? Presne v tejto situácii som sa ocitla aj ja, ale vybrala som si čeliť svojmu problému a natočiť vám celý proces trhania môjho zubu múdrosti. Dnes je pondelok, deň D a ja mierim na kliniku Doktor Úsmev. Hneď na úvod je nutné vykonať rentgen, aby chirurg videl, ako mi zub rastie a kde presne sa nachádza. Tu vidíte, že ten môj naozaj komplikovaný prípad nebol prerezaný, rastol úplne nakrivo a tlačil mi na zvyšok zubov. Nebolo teda o čom, musel ísť von. Napriek tomu, že zub išiel von naozaj ťažko a chirurg ho musel dokonca rozpíliť na polovicu, do 10 minút bolo po všetkom. Samozrejme vďaka anestéze som nič necítila okrem tlaku, čiže zákrok bol úplne bezbolestný. Skúste si pripomenúť jeden fakt, zvuky nebolia. Po zákroku som dostala lieky na bolesť, antibiotika a zobrala taxík domov. Ako som dostala odporúčené, na tvár som si prikladala niečo chladivé, našla som doma len hrášok, takže poslúžil ten. V deň zákroku som si po obede dala jeden flektor, ale potom som už nepociťovala žiadnu bolesť. Najhorší opuch som mala asi na druhý deň v útorok, ale vo štvrtok som už bola v práci, v piatok oslavovala s kamošmi narodky a v sobotu cvičila jógu. O týždeň v stredu som si prišla vybrať štychy a hodnotím, že naozaj nešlo o nič strašné, takže naberte odvahu a bežte si to vyriešiť. V Doktor Úsmev sa o vás postarajú najväčší profíci vo svojom odbore.